Dnešný výlet začíname na tomto mieste, práve tak symbolicky. Rieka Belá je, dá sa povedať, posledná divočiaca rieka na Slovensku a aj z pohľadu Európy je to naozaj veľmi významný tok, pretože po každej jarnej povodni mení svoje korito a žijú tu mnohé veľmi vzácne druhy, ktoré už sa nenachádzajú nikde inde, alebo len na pár lokalitách, ako napríklad Mirikovka, na tých pieskových plážach, ktoré tu vznikajú, svižníky a tak ďalej. Ale čo je podstatné, táto rieka vzniká sútokom dvoch potokov, Tichého a Kôprového, a teda vlastne jej vody sú napájané z Tichej a Kôprovej doliny, ktoré sú dvomi najdivokejšími dolinami na Slovensku a spolu predstavujú až neuveriteľných 100 km štvorcových divočiny. No a to je práve ten príbeh, ktorý vám dneska budeme rozprávať, pretože nie vždy tomu tak bolo a museli sme niečo aj preto urobiť, aby sa do týchto dolín nezasahovalo a tým myslím, aby sa tu ani neťažilo drevo, ani sa nepoľovalo a nevykonávali žiadne iné úmyselné aktivity. Dnes sa to podarilo a táto voda pri takomto obrovskom prietoku je pitná. Čiže je to úžasná vec, je to absolútne čistá voda a už len hodnota tej vody stojí za to, aby tie doliny boli chránené. Samozrejme tých dôvodov, dneska ich všetky nestihneme vymenovať, je podstatne viacej. Takže ja by som ešte možno povedal, že moje meno je Karol Kalisky a ten príbeh Tichej a Kôprovej doliny poznám dosť dôverne vďaka tomu, že spolu s Erikom Balážom, ktorý vlastne prišiel s tou myšlienkou ochrany týchto dvoch dolín, sme sa asi 15 rokov veľmi intenzívne snažili o ich ochranu. A čo to znamená? Nie je to len to, že človek z pozície aktivizmu sa snaží presviečať úradníkov, ale napríklad Erik tu urobil film o týchto dolinách. Ja som pracoval v Tatranskom národnom parku, kde vlastne ako lesník som sa snažil predkladať argumenty, prečo tieto doliny je potrebné chrániť. Bolo treba získať na našu stranu veľkú časť verejnosti a vlastne predtým, niekedy ešte v 90. rokoch, keď Erik prišiel s myšlienkou, že Tichú a Kôprovú ako také naozaj srdce, keby sme sa pozreli na celý Tatranský národný park, kde sa teraz nachádzame, tak Tichá dolina je najdlhšia dolina v Tatrách a ležia uprostred Tatier. Tatranský národný park bol založený v roku 1949 a vlastne odtedy stále ešte nesplňa tie medzinárodné kritériá, ktoré definuje Svetová autorita v ochrane prírody IUCN. A bolo naozaj hanbou, že takéto úžasné doliny, napriek tomu, že tie staré koncepcie hovorili o tom, že majú byť veľmi dobre chránené, stále niesli nejaké svoje problémy, čiže zasahovalo sa tu aj z hľadiska lesníckeho manažmentu, aj v prípade vetrových, aj likožitkultových kalamít sa ťažilo drevo a takisto v týchto dolinách sa poľovalo. Dnes už tomu tak nie je a viac si o tom povieme ešte neskôr. Toto je vlastne záber, ktorý som urobil z Rogala. Je jedna vec, ktorú teda sme robili, sú dokumenty o divokej prírode, ktoré vlastne majú pomáhať jej ochrane a našim hlavným zámerom je preniesť to naše nadšenie pre divokú prírodu na ďalších ľudí. No a ja teda naozaj nie som nejaký letec, ale v tomto prípade som si sadol proste na to Rogalo a ako som letel ponad Belú, tak sa mi kývali nohy a občas mi do záberu vošli moje nohy. Takže vo filme máme asi jeden záber, ale vlastne z tej situácie vznikla aj táto fotografia, ktorá je urobená z videa. A tu je vidieť, že naozaj tá rieka vlastne takto meandruje
vidieť tu na takú štrkovú lavicu, kde máme aj naplavené mŕtve drevo. To sú stromy, ktoré majú dĺžku 30 metrov. A vždy po každej povodni, toto je v máji, tá voda dostane takú nádhernú farbu, modrozelenú. A tie kamene, to sú okruhliaky, žulové okruhliaky, ktoré sú vlastne splavované z tých hôr. A tým, že sa obrusujú, tak vyzerajú, ako by boli biele. A to je dôvod, prečo tá rieka vlastne sa volá Belá. Vlastne príbeh tejto rieky, ktorá vzniká alebo je napájaná vodami z Tichej a Kôprovej doliny. A tento príbeh sme nazvali, alebo film sme nazvali Živá rieka. Takže dneska už pracujeme zase na ďalšom zaujímavom projekte, ktorý má ten istý cieľ, a to pomôcť ochrane konkrétneho územia. No, tento cieľ je podstatne ambicioznejší a vyplýva vlastne z potreby, ktorú dneska vidíme, dá sa povedať, kdekoľvek na planéte, a je to potreba ochrany biodiverzity, záchrany biodiverzity, a vlastne vyplýva aj z klimatickej zmeny, ktorá tu prebieha. A my teda robíme seriál Život v Karpatoch, ktorý by mal pomôcť ochrane Karpát a ukázať to, že Karpaty pre Európu sú rovnako dôležité ako Amazónia pre svet. Jednoducho, je tu obrovská biodiverzita, je tu veľké množstvo nádherných lesov, ktoré si zasluhujú prísnu ochranu, a napriek tomu, že máme aj veľké množstvo pralesov, tieto sú ešte stále na mnohých miestach nedostatočne chránené a o tieto pralesy prichádzame. Takže cez príbeh rôznych zvierat, ale aj vtákov, napríklad sovy dlhochvostej, chceme vysvetliť, aké sú tieto lesy dôležité nie len pre ich divých obyvateľov, ale aj pre nás všetkých a pre našu budúcnosť.